Dámy, pohodlně se usaďte. Táto je pro nás. Zdravím do hľadiska, prosím, nezačnite pískať. Vyzeráte, že viete, čo je tvorivá kríza. Volám sa Anton, dlho som nič nenapísal. Príde mi to, ako tedy bola Kiršnerka skoro miska. Čítam poštu počas tvorivého pôstu, že mám spraviť skladbu, že nám hudbe vzdať im poctu. Kto ju poslal? Dodnes nevie, je týždeň po mondaženom, má to byť prekvapenie. A tak sme tu, kapela je návyková, šlape to ako kapustu Eva Maziková. Mám katarziu, ako jen som Eva Pavlíková, na metafóry mám nos, jak môj prachu bráči chováč. A je to podsta, mohli ste zavolať Kuliho, toto sa mi rimovalo s menom Julie Knox. Nominácia na objav roka husté, obiť objav nášho pasáka, to je skutočný úspech. Yes! Zdravím dámy tam vzadu. Zdravím dámy tu vpredu. Zdravím dámy tu v stredu. Napravo, naľavo a samozrejme pri televíznych obrazovkách. Chlapi sú len zvieratá, vieme čo nás inšpiruje. Cítim sa jak inšpieleň, uprostred inšpiruje. Taký čo za seba neručí, nerušiť muža, keď muza je v jeho náručí. A skúšali sme to aj pred radio hlavami, no 80% našich fansu aj tak chalani. Dávno sme sa oháňali dámami, dávno nám ich niekto vyfúkol, ďakujem barmani. A keď sa v štáte dejú horory, ďakujem ženám, čo nie sú ticho, keď treba hovoriť. Roky som chodil do kostola, no nepočul som kázeň, jak dáva na stageoch Katka Koščová. A čo ešte mám to, chceš spoznať najlepšiu šéfku, tak chod za našou Jakou. Toľko z rádiovej štruktúre, pozdravujem ženy so skutočným prínosom v kultúre. Yes! Potlesk pre všetky ženy v kultúre. Pre všetky skutočné ženy v kultúre. 20 sekundový potlesk pre všetky ženy. Basáčky, bubeníčky, gitaristky, speváčky, vokalistky. 3, 2, 1... Ďakujeme, že môžeme.